Jozef Cíger Hronský sa narodil 23. februára 1896 vo Zvolene v rodine tesára Petra Pavla Cígera a Jozefíny Cígerovej rodenej Markovej. Pochádzal zo 7 detí. Ľudovú školu navštevoval vo Zvolene, potom sa vzdelával v mešťanskej škole v Krupine. Do tejto školy sa neskôr vrátil aj ako učiteľ. V septembri 1910 nastúpil do prvého ročníka Maďarského kráľovského štátneho učiteľského ústavu v Leviciach, kde vyštudoval učiteľstvo. Od roku 1914 pôsobil ako učiteľ v Horných Mladoniciach a v Senohrade. Mladý učiteľ mal od mlada umelecké a výtvarné vlohy, preto ho Senohrad očaril nielen prírodným prostredím, ale aj ľudovými tradíciami a pestrými krojmi. V lete 1917 dostal Jozef Cíger povolávací rozkaz a po krátkom výcviku ho odviedli na taliansky front. Zmiešané pocity vojaka, vezúceho sa v preplnenom vagóne na front, zachytil v románe Pisár Gráč. Oženil sa v roku 1919 a vzal si Valériu Ružinákovú, dcéru majiteľa tlačiarne v Krupine. Po 3 rokoch manželstva sa im narodil syn Juraj. V Krupine Cíger učil ako dočasný učiteľ v mešťanskej škole, ktorú v detstve sám navštevoval. Jeho prvé literárne práce boli publikované v Hontianskom Slovákovi. Tu začal používať pseudonym Hronský, ktorý používal potom stále aj ako vlastné priezvisko, potvrdené neskôr aj úradne. Nadviazal písomné priateľstvo s tajomníkom Matice slovenskej Štefanom Krčmérim a čoskoro začal publikovať aj v Národných novinách a Slovenských pohľadoch. V septembri 1923 dostal miesto učiteľa v štátnej ľudovej škole a neskôr na štátnej mešťanskej škole v Kremnici. Okrem plnenia si učiteľských povinností a sústavnom vzdelávaní sa publikoval, intenzívne spolupracoval s kremnickým nakladateľstvom Mládež a jeho rovnomennou edíciou, ktoré jednotlivé zväzky sa tlačili v Krupine u jeho svokra Antona Ružináka. Tu vznikli jeho diela Najmladší závodský, Kremnické povesti, 17 a 7 múdrostí, Janko Hrášok a ďalšie. Krčméry Hronského podporoval v literárnej činnosti a usiloval sa pritiahnuť ho k matičnej, organizačnej a redakčnej práci. V roku 1927 nastúpil na nové miesto učiteľa v štátnej mešťanskej škole v Turčianskom Svetom Martine. Popri učiteľských povinnostiach Hronskému pribudli aj redakčné práce pri zostavovaní školských čítaniek a šlabikárov pre slovenské ľudové a mešťanské školy. Od roku 1928 mu zverili redigovanie detského časopisu Slniečko, vydávaného Maticou Slovenskou. Jeho literárna aktivita sa naplno rozvinula a začiatkom 30. rokov vydával 1-2 knihy ročne. Okrem iných to boli Proroctvo doktora Stankovského, Podpolianske rozprávky, Smelý zajko, Smelý zajko v Afrike, Budkáčik a Dubkáčik. Keď nečakane ochorel tajomník Matice slovenskej Štefan Krčméry, bol v roku 1933 do jeho funkcie zvolený Jozef Cíger Hronský. Na jeho návrh sa uskutočnila v rokoch 1935 až 1936 cesta pracovníkov Matice slovenskej do USA za slovenskými vysťahovalcami a krajanskými organizáciami. Hronský vo funkcii tajomníka a neskôr správcu Matice slovenskej preukázal vynikajúce manažerské schopnosti a spolu s kolektívom odborných spolupracovníkov ju 5 rokov viedol na vysokej profesionálnej úrovni. Jozef Cíger Hronský sa netajil kladným postojom k slovenskému štátu. V roku 1944 ho počas Slovenského národného povstania zatkli a uväznili, no po krátkom čase bol prepustený. Na jar v roku 1945 emigroval aj s rodinou do Rakúska a na jeseň do Talianska, kde sa venoval svojej literárnej a maliarskej tvorbe. Po prenasledovaní sa mu v roku 1948 podarilo emigrovať do Argentíny, kde sa zamestnal ako kreslič textilnej továrne v Lujáne. Tam žil skromným životom až do svojej smrti. Vrcholný reprezentant slovenskej prózy Jozef Cíger Hronský umrel 13. júla 1960 a mesiac po ňom skonala aj jeho manželka.
Hronský ako spisovateľ je jedným z najvýznamnejších predstaviteľov slovenskej literatúry. Jeho dielo bolo veľmi dobre prijaté nielen na Slovensku, ale tiež v zahraničí, o čom svedčia jeho preklady do rôznych jazykov. Vo svojej dobe bol najdôležitejším autorom kníh pre deti a mládež. Hronského túžba spočinúť v milovanej rodnej zemi sa splnila až po 33 rokoch, keď v roku 1993 previezli telesné pozostatky manželov Hronských do Martina a uložili ich na národnom cintoríne.